Dobrý podvečer prajem. Vítajte na školení, ktoré vám prinášame v programe Hrdinovia internetu. Dneska sa budeme rozprávať o digitálnej rovnováhe a budeme sa o nej rozprávať s psychológom Michalom Božikom. S ním sa pozrieme spolu na rizika v používaní digitálnych technológií, ktoré ovplyvňujú duševnú pohodu. A v dnešnej dobe, kedy sú digitálne technológie všade prítomné, je dôležitejšie viac ako kedykoľvek predtým, aby sme našli takúto správnu rovnováhu medzi ich používaním a ostatnými aspektmi nášho života. A práve toto školenie veríme, že vám poskytne tie poznatky, ktoré vám pomôžu dosiahnuť túto rovnováhu, či už teda pre vás, alebo pre vaše deti, či už ste rodičmi alebo učiteľmi. Takže veríme, že si odnesete odtiaľto cenné poznatky. A chcel by som vás ešte upozorniť, že toto školenie je nahrávané a neskôr ho zverejníme na YouTubeovom kanáli Hrdinov internetu. Ďakujem pekne a príjemný dobrý večer všetkým prajem. Kým začnem s tou samotnou našou diskusiou, webinárom, prezentáciou, akokoľvek to nazveme, tak ja som si dovolil pripraviť, keď som rozmýšľal nad týmto dnešným webinárom, dovolil som si zadať do umelej inteligencie vlastne názov tohoto dnešného príspevku a ona mi vygenerovala 2 sady obrázkov. Niektoré vyzerajú celkom desivo, ale niektoré vyzerajú aj celkom inšpiratívne. A ja by som si dovolil začať tak trochu netradične, že kým sa začneme rozprávať a kým budeme naozaj rozoberať tie javy do detailov, tak by som nás možno chcel trochu naladiť týmito obrázkami práve na tú tému samotnú, pretože keď som ich ja videl, tak to vo mne vyvolalo množstvo asociácií, tak verím, že možno nejaký podobný proces sa udeje aj s vami. A ako už Matúš hovoril, že ja nechcem, aby to bola nejaká ťažká prezentácia, ale naopak, aby to bola skôr taká diskusia, taký interaktívny dialog medzi nami, tak možno by som začal práve tým, ešte kým sa pustíme do tej témy samotnej, že čo vo vás vyvolávajú tieto obrázky, ktoré verím, že teda vidíte všetci pred sebou, že či to vo vás nejaký proces vyvoláva, alebo nejaké asociácie, nejaké veci. A kľudne si zapnite ktokoľvek mikrofón a kľudne mi odpovedajte. Veľa informácií. Ja teda musím povedať, množstvo detí s tabletom. Ja teda musím povedať, že mňa vydesil najmä ten stredný obrázok v tej pravej sade, taký ten oranžový, kde ten tablet, tak povediac, zdeformováva to dieťa. Obavy. Nedostatok pohybu, vyváženosť, rovnováha, PC versus meditácia. Ja teda sčítam to, čo mi vyskakuje v čete. Izolovanie sa od skutočného sveta, manipulácia, strach, technológie nás budú ovládať. Dobre, ďakujem za všetky tieto zdieľania. Ja som si schválne dovolil, alebo schválne som sa nejakým spôsobom nefiltroval, nesnažil som sa nájsť nejaký ideálny, pekný rúžový obrázok, ale nechal som to prvé, čo mi vyplula tá umelá inteligencia, aby som práve navnímal to, že akým spôsobom na tie digitálne technológie pozeráte, lebo ja na ne pozerám veľmi podobným spôsobom a už si teda dovolím prekliknúť kúsok ďalej. Na jednej strane trošičku so strachom a obávami, že čo bude, zvlášť keď vidím niektoré, nazvem to aj, že teraz žijem takou veľmi silnou témou, ktorou je, že regulácia telefónov na školách. To je úplne čerstvá vec, ktorú riešim posledné 4-5 dní. A mám také akože obavy, že čo bude. A na druhej strane vidím aj ten potenciál a práve tie obrázky, ktoré vygenerovala tá umelá inteligencia, tie digitálne technológie, ktoré sú celkom trefné a celkom tú tému nejakým spôsobom pekne otvorili a možno vás aj trošku rozprávajú. Verím tomu, že sa rozprávame a že to bude naozaj živé.
Takže na druhej strane vidím aj takú trošku nádej v tom, že čo tie digitálne technológie môžu priniesť. Ale teda, aby som sa dostal už k tej samotnej našej téme, ako bude vyzerať týchto našich dnešných zhruba 90 minút. Dobre hovorím, Matúš, 90? V prvom rade nebojte sa pýtať, nebojte sa skákať mi do rečí, nebojte sa hocikedy si zapnúť mikrofón, položiť svoju otázku alebo nejakú reakciu, ak so mnou budete zásadne nesúhlasiť. Ja nemám patent na rozum, takže sú veci, kde sa možno nezhodneme. A ja by som si dovolil teda otvoriť tú tému priamo otázkou na vás. A to je, že viete, koľko času trávite denne pred obrazovkami vy? A teraz s tými obrazovkami myslím zariadenie všetkého druhu. Čiže nikto vlastne dnes z vás, ktorí tu vydržíte celých 90 minút, nemôže ísť pod tých 90 minút, lebo už len tie strávime za to nejakou obrazovkou. Ale bol by som zvedavý, že či to viete nejakým spôsobom takto zhodnotiť. Kľudne povedzte cez pracovný deň, cez víkend, ako to je u vás. V čete čítam od pani Kvetoslavy niekedy aj 10 hodín. Ja poviem za seba, že teda 7,5 hodiny v práci a doma záleží od toho, aký je to deň. Niekedy pol hodina, niekedy aj 3 ďalšie. A tuto nám vyskakujú 4 hodiny, 6 hodín po práci. Aj s dovedkom, lebo som učiteľka informatiky, to je dôležitý dovedok. Veľa už sa to snažím obmedzovať, rozlišujem medzi prácou a záujmom, 8 až 10 hodín veľa počas pracovného dňa aj 10-11. Jeden a pol až 2. Tak vyzerajú moje víkendy väčšinou. Niekedy skôr 3 cez víkendy, záleží zase od toho, že koľko je tých aktivít. Práca 7 hodín, víkend max 2 hodiny, 7 hodín, potom víkend 2-3. V sobotu mám digitálny detox. Digitálny detox je téma, ktorej sa určite ešte dotkneme. Ďakujem vám za tieto vaše zdieľania. Ja sa to pýtam preto, aby sme dali do nejakého kontrastu alebo kontextu toho, že koľko trávia aj tie deti. My sme mali, alebo ukončujeme teraz výskum, ktorý trval 3 roky a v spolupráci s mojimi kolegami z Karlovej univerzity a ešte s jedným kolegom z Fínska. A v rámci tohoto veľkého výskumu sme zberali dve vlny dát. Jedna bola v roku 2021, druhá bola 2023. Z tej ešte nemám tie čísla od kolegov poslané, tak vám aspoň poviem o tých z 2021. A v zásade ten výskum, tú slovenskú časť toho výskumu tvorilo 447 rodičov a detí 1. až 3. ročníku. Viem, že tu ste asi v rozličných vekových kategóriách, že možno máte aj staršie deti, možno aj mladšie. Každopádne v tejto špecifickej kategórii, ktorá nás zaujímala v tom výskumu, tak nám vyšlo, že už takéto malé deti trávia pred tými obrazovkami 3 hodiny aj 20 minút, keď teda preložím tých 200 minút, ktoré vidíte v tej hornej časti, to je počas pracovných dní, a 3 hodiny aj 40 minút, čo je počas tých víkendových dní alebo počas víkendov. Čo znamená, že je to relatívne veľké množstvo času. Zároveň toto sú deti, ktoré ešte nemajú väčšina z nich svoje vlastné zariadenie, že nevlastnia smartfón, alebo možno niektoré už áno, pretože ten vek toho prvého smartfónu sa posúva čoraz nižšie a nižšie. Ale vo všeobecnosti sú to deti, ktoré sa k tým zariadeniam dostanú či už s povolením rodiča alebo s nejakým minimálnym vedomím toho rodiča o tom, že kedy na tom zariadení trávia čas. Potom, keď dostanú tie vlastné zariadenia, či už smartfón, tablet alebo nejaký počítač, ktorý môžu používať, tak ten čas nám narastá dokonca exponenciálne. U tínedžerov tam sú 7 až 10 hodín, podobné čísla, aké sme uvádzali my dospelí. Akurát, že u tých tínedžerov je to oveľa menej toho času stráveného prácou a oveľa viacej asi tých voľnočasových aktivít. Ešte k tým číslam, rozbijem to na tie jednotlivé zariadenia, aby ste to mali trošku aj v detaile. Najviac času je tam pri televízii a pri tých prenosných zariadeniach, ako sú teda tablety a
smartfóny. Pričom to percento v tom bielom stĺpci, ako je teda vidieť ten stĺpec, tak hovorí o tom, že koľko percent z týchto našich detí uvádzalo, že takto, alebo teda tých rodičov, ktorí vyplňali ten dotazník za svoje deti, tak uvádzalo, že trávi čas pred týmito zariadeniami, čiže tie počítače, herné konzole pri tých menších deťoch nemajú až taký príjm, ale vidíme, že pri tých prenosných zariadeniach a pri tých televíziách je to takmer každé dieťa a aj ten čas je tam relatívne veľký. A ja tie čísla nechám vo vás chvíľu rezonovať a ja sa k nim ešte vrátim, to vám sľubujem, mám to o pár slajdov ďalej. Aby to nebolo ale iba o tom čase, tak ja by som najprv sa chcel povenovať tomu pojmu tej digitálnej rovnováhy, tak ako ho sľuboval názov aj dnešného nášho stretnutia. A ja som sa tak zamýšľal nad tým, že čo vlastne tento pojem znamená. V jednom bode som sa opýtal aj ChatGPT, čo znamená preňho. Pozeral som rôzne definície, ktoré existujú na internete. Pozeral som aj definíciu od Google, ktorá tam nejakým spôsobom bola. A ja som sa dostal k takej tej definícii alebo k takému veľmi jednoduchému uvedeniu tohoto pojmu, a to je, že zdravé a vyvážené používanie digitálnych technológií. Ale toto samozrejme obsahuje v sebe viacero vecí a ja ich skúsim postupne prebehnúť, ale jedna z tých vecí, ak sa bavíme o rovnováhe, tak by sa dala nazvať, že technologické návyky alebo návyky toho, ako nejakým spôsobom pracujeme s tými technológiami. A ja teraz viem, že možno pre vás, keď ste prišli sem si vypočuť niečo o tom, že ako túto tému uchopiť vo vzťahu k vašim deťom, tak sa môžete pýtať, že prečo sa idem pýtať na vás, že ako máte vy technologické návyky, ale ono sa to nejakým spôsobom neskôr prepojí aj spolu s tými deťmi. Tak teraz položím tú otázku, že aké sú tie vaše technologické návyky, že ak by sa niekto odvážil opísať taký svoj bežný deň s digitálnymi technológiami od rána až do večera, tak by som bol rád, keď nie, môžem skúsiť ja. Alebo to môžeme skúsiť nejako spoločne. Ale som celkom na to zvedavý a potom sa môžeme nejakým spôsobom od toho odraziť ďalej. Tak to možno skúsim ja. Pre mňa prvá interakcia s digitálnymi technológiami nastáva ráno po zobudení, keď vypínam budík na telefóne a kedy si k raňajkám púšťam cez ten smartfón nejakú hudbu cez repráčik. Následne sa snažím ten kontakt s tým telefónom minimalizovať, väčšinou len keď si prepnem na nejaký podcast. Potom je tá interakcia vlastne v práci, kde väčšinu dňa, pokiaľ teda nie som na nejakých stretnutiach alebo tak strávim za obrazovkou toho počítača. Po ceste do práce a z práce mám pustenú možno hudbu častokrát a na večer potom nastáva takéto voľnočasové používanie digitálnych technológií, či už je to smartfón a nejaká komunikácia s niekým ďalším, trochu scrollovania sociálnych sietí alebo prípadne nejaká videohra. Že to je taký môj bežný deň. Čo sa týka tých nejakých návykov, tak ja mám pár takých zásadných vecí, ktoré relatívne radikálne dodržiavam. Jedna z nich je, že mávam vypnutý internet. Keď idem niekde mimo Wi-Fi, tak vlastne nie som dostupný cez sociálne siete alebo cez nejaké tieto instant messaging, teda cez tieto Messenger, WhatsApp a podobné. Dlho som odmietal všeobecný internet v telefóne, len ma to veľmi obmedzovalo v živote. Tak odkedy mám internet v telefóne, tak jedno z tých pravidel, ktoré ja sám pre seba používam, je, že mám ten internet vypnutý a zapínam ho vlastne vtedy, keď niečo potrebujem. Treba nájsť cestu a podobne. Že to je jedno z takých tých prísnych pravidel, ktoré používam sám pre seba. A potom je veľa iných pravidiel menších, s ktorými som experimentoval. Jedno z nich bolo, že večer o 11:00 sa mi zablokuje väčšina
aplikácií v telefóne, respektíve, že ten môj telefón mi hovorí, že chod spať, lebo o 8 hodín stávaš. Ale tam som tiež s veľa vecami nejakým spôsobom experimentoval a snažil sa s nimi pracovať. A keby som vám teraz takto nasmeroval kameru na môj stôl, tak vidíte tam dole ten telefón na nabíjačke a je otočený dole hlavou. A takto býva vždy otočený, aj keď som na akomkoľvek stretnutí alebo kdekoľvek s ľuďmi, tak sa snažím naozaj ten telefón mať otočený dole hlavou s vypnutým zvonením. Častokrát to prináša aj vtipné a nepríjemné situácie, keď sa niekto so mnou snaží súrne spojiť. Ale pre mňa to je ako veľmi dôležité, aby som naozaj bol tu a teraz prítomný s tými ľuďmi, s ktorými som. Čítam v čete, pani Vážanová píše budík, ale už mám aj klasické a skúšam ho používať, aj klasické hodinky na ruku a už používam cestu do práce autobusom, ale začínam sa odpájať a vnímať okolie cez okno autobusu, potom v práci takmer celý čas, po práci ešte doma, ale snažím sa na tom pracovať a obmedzovať po malých krôčikoch. Presne ja dáta zapínam, len keď nutne potrebujem, ráno vo vlaku a späť. Film na mobile, príprava v práci ráno na počítači a po obede, občas pasnians na mobile a prebehnúť po obede Gmail, Facebook, večer chvíľu film. Ďakujem, že to takto zdieľate, lebo ja, ako som vravel, že nemám dokonalú odpoveď na to, ako by tie pravidlá mali vyzerať, alebo ako by mali tie technologické návyky vyzerať. Ale čo viem jednoznačne povedať je, že ak chceme, aby nejaké takéto pravidlá mali aj naše deti, aby tie deti s tými pravidlami nejakým spôsobom fungovali, tak v prvom rade my musíme mať upratané sami u seba. Musíme vedieť my sami, že ako nás ovplyvňujú tie digitálne technológie a ako s nimi pracujeme my, lebo drvivá väčšina tých pravidiel alebo tých noriem, ktoré si deti osvojujú, tak oni si ich neosvojujú na základe toho, že im povieme, že takto by to malo byť. Teraz môžeš byť na mobile hodinu denne a viac nie, ale oni si to osvojujú práve v tom, že vidia nás, ako sa my správame k tým digitálnym technológiám. A preto je to tak dôležité sa o tom baviť aj, že ako to máte aj vy sami. No a vrátim sa k tomu pojmu tej digitálnej rovnováhy. Pre mňa je to tá digitálna rovnováha, tá ideálna rovnováha, alebo taký ten well-being v tom anglickom slovíčku, ak by som použil, tak znamená zameranosť času. Zameranosť času v tom, že snažím sa ten čas, ktorý tým digitálnym technológiám venovať, tak ho naplniť nejakým spôsobom zmysluplne a zároveň si vytvárať nejaké zóny bez tých digitálnych technológií. Či už sú to časové a priestorové zóny. Tá časová je teda tá, že naozaj sú situácie a časy, kedy ten internet v telefóne mám vypnutý a tým sa vlastne na ňom v zásade nič dôležité nedá robiť. Takisto to robievam, že aj na večer vypínam internet, aj tu Wi-Fi, aby mi už nechodili žiadne správy. Ale zároveň aj nejaké priestorové zóny. Vždy, keď som na návšteve u mojich rodičov, tak na veľké nešťastie kohokoľvek, kto sa so mnou snaží spojiť, tak telefón ostáva u nich v kuchyni na pulte položený a ja okolo a celý deň sa so mnou nedá spojiť. A ďalším takým bodom, ktorý pre mňa tá digitálna rovnováha znamená, je nejaká minimalizácia toho rušivého potenciálu. Ale aj napríklad aj pri tej práci. Že ja som si robil taký maličký experiment sám na sebe, že ako veľmi ma ruší ten smartfón popri práci. Keď ho mám takto dole hlavou, tak ten rušivý potenciál je výrazne nižší, ako keď ho mám hore hlavou. Samozrejme v práci, keď potrebujem aj sem tam si s niekým zavolať a podobne, tak si to asi nemôžem úplne dovoliť mať celý čas dole hlavou ten smartfón a teda nevidieť, že či mi niekto píše alebo volá. Ale ono to ide aj do tej roviny toho fyzického zdravia.
častokrát dostávam takú otázku, že koľko času by mali deti tráviť pri obrazovkách týchto zariadení. A ja hovorím, že záleží, že aké deti. Záleží v akom veku, záleží, aký je deň vonku, aké je počasie. Tuto v Bratislave dneska celkom prší. Takže dnes by to bolo možno trošku viacej alebo trochu inak, ako keby bolo krásne vonku a dalo sa ísť von robiť všetko možné. Pán Fitko píše, chcem byť dostupný na telefóne stále, pretože nikdy neviem, kedy ma niekto z rodiny alebo priateľov bude potrebovať. Pani Denisa, v zime trávim viac času, večer sa zvyknem vzdelávať prostredníctvom webinárov, 1 hodina večer, cez deň zadávanie do EduPage, známky, dochádzka žiakov, preberané učivo. Teraz nemám v novej dielni dataprojektor, tak viac pracujeme a menej využívame digitálne materiály. Som majsterka odbornej výchovy pre elektroodbory. Od mája ma čaká záhradka a preto nie je čas na digitálne činnosti. Cez prázdniny sa úplne vypínam. Ďakujem vám za tieto zdieľania. Toto sú také tie naše individuálne možno pravidlá alebo nastavenia alebo fungovania s tými digitálnymi technológiami, ale pre mňa tá digitálna rovnováha je ale nielen o tom čase alebo o tom nejakom odpojení sa od tých digitálnych technológií, ale je to aj o tom obsahu, ktorý nejakým spôsobom konzumujeme alebo ktorý nejakým spôsobom príjmame. Dnes mi zrovna kolegyňa pri obede hovorila, ako veľmi je rozrušená, rozčúlená z toho, čo sa deje v našom parlamente a ako ju to veľmi silno zasahuje, bola naozaj z toho vyvedená z miery. A to je možno len taký konkrétny príklad, ktorý mi teraz napadol na ten nejaký obsah, ktorý cez tie digitálne technológie konzumujeme. Ale napríklad ja si spomínam sám, keď začala vojna na Ukrajine, ako veľmi výrazne vlastne to konzumovanie informácií o tomto konflikte ovplyvňovalo aj moje emocionálne zdravie alebo nejaké moje fungovanie až tak, že som musel vlastne ten príjem tých informácií radikálne zoškrtať a obmedziť. A vlastne som si uvedomil, že možno sa mi to aj celkom dobre podarilo, pretože napriek tomu, že ja som na tom veľmi podobne ako tá moja kolegyňa z toho príkladu, tak ja som dneska tento stav nepociťoval, pretože som riešil iné veci. A je to práve preto, že si naschvál ordinujem takú informačnú dietu, alebo že si ten obsah dávkujem iba vo veľmi presne vymedzenom čase. To znamená, že keď chcem nejako dosledovať tie správy alebo tie udalosti vo svete, tak to jej rozčuľovanie, ktoré ona mala dnes cez obed, pretože teda tu už konzumovala asi možno niekedy do obeda alebo tu kontinuálne sledovala, tak u mňa nastane niekedy medzi 6:30 a 7:00, kedy si láhnem na gauč a trochu popozerám tie sociálne siete, čo je nového, prípadne nejaké stránky novín alebo teda médií. Čiže nie je to len o tom čase, je to aj o tom obsahu. A tá rovnováha samozrejme musí byť aj v tom kontexte rodiny. K tomu sa tiež ešte dostaneme. Ja by som sa vás teraz možno opýtal, že či používate aj nejaké nástroje, ktoré vám pomáhajú digitálnu rovnováhu dosiahnuť? A ak áno, tak aké nástroje? Ďakujem za ten koment. Kým teda ostatní, kým sa skúsite vyjadriť k tomu, že či používate nejaké nástroje, tak zareagujem na ten komentár, že by ste to neriskovali. Pre mňa tej 6:30, 7:00 to není tesne pred spaním, to ešte tam mám nejaké 3-4 hodinky času, čiže väčšinou už na tie správy zabudnem medzi tým, alebo teda verím, že zabudnem. Ale rozumiem, to určite áno. To, čo sa deje pred spaním, tak by malo byť čo najmenej tých digitálnych technológií. S tým určite súhlasím. Dobre, a teda k tej mojej otázke, že či používate nejaké nástroje, nie kalendár, čas strávený pred obrazovkou, koľko času na čom, to je jeden z nástrojov, ktoré používam aj ja. Pán Fitko sa vie regulovať aj sám, ale chce vedieť, že čo je dobré pre vnúčata.
aplikácie To-Do, kalendár, planner, vypnutie notifikácií. V mobile merač času ukazuje mi, koľko som bola na mobile, na sociálnych sieťach, hry. To je taký ten najštandardnejší nejaký nástroj, ktorý ja poznám. Ja som skúšal viacero rôznych vecí. Taký ten najpopulárnejší nástroj, ktorý ja poznám na tú rodinnú, v tom rodinnom kontexte, tak je buď Family Link alebo rôzne iné nástroje na obmedzenie toho času pred obrazovkou. Ale je toho veľa od takých tých sofistikovaných nástrojov, ktoré vám samým zablokujú prístup na niektoré veci, až po také tie úplne jednoduché veci, že vyťahnete zo zásuvky ten zdrojový kábel od Wi-Fi modemu a proste ten internet nebude v nejakom čase. Až po také tie normatívne veci typu, že máme vyčlenený priestor v domácnosti, kde sa odkladajú tie telefóny na večer, na noc alebo v nejakom presne určenom čase. Môžeme to nazvať ako nabíjačkáreň, ktoré teda nie sú či už v tej detskej izbe alebo v tej našej spálni alebo v tých iných vymedzených priestoroch. Jedno také vtipné, alebo taká vtipná debata môže byť o tom, že či používať tie digitálne technológie v kúpeľni alebo na záchode. Mnohé deti si nosievajú ten smartfón so sebou na toaletu a potom tam trávia oveľa dlhší čas, ako by mali. Každopádne to, čo vo mne vyvoláva to slovíčko digitálna rovnováha, alebo čo vo mne evokuje a k čomu by malo spieť toto celé, tak je tzv. Digitálna dohoda. Tá digitálna dohoda môže byť doslova, že dohoda, ktorá je nejakým spôsobom spísaná aj na papieri alebo v nejakej fyzickej podobe. Môže to byť len dohodnutý set pravidiel. Každopádne tá digitálna dohoda je niečo možno, k čomu chceme dospieť a možno aj to, prečo tu mnohí z vás dneska večer sedia. A uvidíme teda, že k čomu sa dopracujeme. Tých rizik digitálnych technológií je samozrejme viacero. Spomínali sme tu už teda ten nadmerný čas strávený pred obrazovkami. Ja som si to pomenoval ako problematické používanie digitálnych technológií. Je to aj nejaké takéto sedenie, namáhané oči. Sú to také tie sociálne javy, ako napríklad kyberšikana alebo ukradnutie nejakých dôverných informácií o vás, krádež identity. Sú to také tie veci, ktoré až tak veľmi neriešime v dnešnej dobe, ako sú napríklad vírusy. To možno pred 20 rokmi, keď tie digitálne technológie sa nejakým spôsobom rozbiehali. Môžu to byť nejaké online predátory a môže to byť aj problematika závislosti. Ale ja by som sa chcel troška detailnejšie dneska povenovať práve tej téme problematického používania digitálnych technológií, pretože to je jeden z tých pojmov, s ktorými veľmi často pracujem. A tak ako som vám slúbil, že ja sa vrátim k tomu času, tak teraz je ten moment, pretože čo sa týka nejakej vedy alebo výskumu, alebo možno aj takého toho laického vnímania tejto problematiky, tak dlhodobo bol považovaný práve za významný faktor čas strávený pred obrazovkou. A on sám o sebe je dôležitý faktor. Ja nejdem ho nejakým spôsobom teraz bagatelizovať alebo nejakým spôsobom hovoriť, že na tom čase nezáleží. Záleží na tom, koľko času sme za tými obrazovkami. Ale ak sa bavíme o takomto problematickom používaní tých obrazoviek, o takých tých naozajstných problémoch, ktoré používanie digitálnych technológií vyvoláva, tak aktuálny výskum, a to teda hovorím aj skrz teda nielen svoje meno, ale aj kolegov, ktorí sa so mnou na tom výskume podieľajú, tak hovorí o tom, že nie je rozhodujúcim faktorom vo vzťahu k problematickému užívaniu obrazoviek. Že tých faktorov je viacero, ja vám za chvíľočku ukážem takú, ja to volám, že rovnicu o 4 neznámych, kde teda budú aj tie ďalšie faktory, čas je len jednou z tých neznámych. A toto teda konkrétne tvrdí môj kolega z Fínska Niko Maniko, ktorý v prehľadovej štúdii zozberal niekoľko desiatok štúdií, ktoré sa týmto témam venujú a naozaj zobral ako jednu z tých premenných. A tým pádom vlastne to, čo my tu teraz rozoberáme, čo tá teória alebo tá veda nazýva pojmom rodičovská mediácia digitálnych technológií, tak ona je síce efektívna pri znižovaní času do istej miery, ale
to neznamená, že takisto ako my znížime ten čas, tak klesnú aj tie symptómy samotné. Otázka je, že čo teda tie symptómy pomáha redukovať a čo pomáha s nimi nejako pracovať. A teda dnes sa viacej zvyšuje pozornosť a venuje sa obsahu, kontextu a individuality dieťaťa. Ja teraz som si práve všimol otázku v čete a od pani Maďarovej. V mnohých krajinách zaviedli úplný zákaz používania mobilov v školách. Boli by ste za, keby takéto niečo prišlo do škôl na Slovensku? Tie reakcie tam čítam, ja určite áno, ráno, čo žiaci odovzdajú mobily po vyučení, ich vrátim. Keď rodičia niečo potrebujú, volajú mne. Pracujem na špeciálnej základnej škole, žiaci pracujú so školskými počítačmi a tabletmi. Ja ďakujem za túto otázku práve preto, že ani neviete, ako veľmi ste trafili klinec po hlavičke, čo sa týka aktuálnosti témy. Na mňa vo štvrtok táto otázka spadla, doslova, že spadla. Moja nadriadená v práci mi napísala, že na ministerstve si želajú vytvoriť na ministerstve školstva, že si želajú vytvoriť pracovnú skupinu práve na to, aby riešila túto tematiku. Takže doslova je to vec, ktorú riešim posledné 4 dní alebo 5 dní. A ešte prečítam reakciu od pani Kolárovej. My to ideme urobiť na škole od marca, ale máme takú menšiu vzbúru od žiakov, máme podporu od rodičov, tak ideme do toho. Ak teda môžem povedať aj moje stanovisko, tak ja mám veľký problém s tým, aby sa nejakým spôsobom zaviedlo jednotné, unifikované a bezpodmienečné zakázanie mobilov na školách. Pretože máme na Slovensku cez 3000 škôl, každá z tých škôl má nejakú svoju vlastnú situáciu, funguje v nejakých vlastných svojich pravidlách a nehovorím, že by nemali mať školy nejakým spôsobom usmernenie, ale trošku sa obávam, lebo veľa komunikujem s riaditeľmi, s učiteľmi a trošku sa obávam toho, že ak by sme zaviedli takúto normu, tak veľa z tých riaditeľov by si povedalo super, teraz tú tému už nemusíme riešiť, mobily na školách nebudú, bude pokoj, bude poriadok a môžeme vlastne túto tému uzavrieť. A to je podľa mňa to najhoršie, čo sa môže stať, pretože tí žiaci si na to zvyknú, že tam nebudú mať tie telefóny, zvyknú si na to, že nejakým spôsobom takto fungujú a sú krajiny, kde to tak funguje. Vo Francúzsku deti dávajú telefón do skrinky, ale tá moja prax a tie moje diskusie, či už s tými žiakmi alebo s učiteľmi, ma vedú skorej k tomu, aby som rozmýšľal nad tým, že skôr nad tým zmyslom tých pravidiel, aby tí žiaci rozumeli tomu, že prečo majú nejakým spôsobom tie digitálne technológie občas aj odložiť, prečo majú mať ten telefón dole hlavou, napríklad keď sú s niekým a podobne. Školy a rodičia to vedia rozhodnúť aj dnes. S tým úplne súhlasím, vedia. A mnohé to aj robia a nejakým spôsobom majú to upravené aj dobre. Pre mňa najlepší príklad je jedna nemenovaná škola v Bratislave, kde teda realizujem aj časť svojho výskumu. A tam to majú upravené tak, že ráno deti odovzdajú telefón do skrinky, ktorá je zamknutá a dostanú ho väčšinou teda až po obede, ale s výnimkou toho, že keď ten učiteľ chce tie telefóny využiť počas vyučovania na nejaký konkrétny vyučovací cieľ, vtedy im tú skrinku odomkne aj počas vyučovania a fungujú. A toto by pri prijatí takej normy, že je zákaz nosiť telefóny do škôl alebo používať telefóny v školách, tak toto by robiť nemohli. Takže napríklad v tomto by som ja určite nesúhlasil. Ale hlavne pre mňa je dôležité, aby tie deti chápali zmysel tých pravidiel, pretože oni pokiaľ nerozumejú tomu zmyslu, pokiaľ nechápu to, že my sa im nesnažíme vytvoriť nejaký umelý skanzen, ktorý z tých škôl, ktorý bude hovoriť o tom, že máme proste nejaký priestor a čas špecifický, kde nežijeme v 21. storočí, ale žijeme možno v 20. storočí alebo v 19. storočí. A pokiaľ nebudú chápať tomu zmyslu toho pravidla, tak možno, že ho budú dodržiavať, ale budú možno nejakým spôsobom proti tomu bojovať. Hej, škola môže byť jedno z mála offline priestorov, kde deti môžu fungovať, ale nemá to ísť cez radikálny zákaz. Tá konkrétna škola, ktorú som ja teda pred chvíľočkou spomínal, tak práve oni veľmi veľa času investujú do tej debaty a vlastne do debaty so žiakmi, aby žiaci rozumeli tomu, že
sa to robí nie kvôli tomu, aby mali z tej školy skanzen, ale robí sa to kvôli tomu, aby naozaj mali tam priestor medzi sebou diskutovať, aby mali tú sociálnu interakciu, aby naozaj sa vedeli vyhnúť tomu rušivému potenciálu tých digitálnych technológií. A práve preto, že to tam majú tak dobre vykomunikované, tak sa deje práve to, že keď tí žiaci, samotní žiacka školská rada prišli za vedením školy, že či by nemohli tie telefóny mať aspoň počas prestávok, tak si spravili taký týždňový experiment, že mohli. A potom týždni tí žiaci samotní prišli za tým vedením školy, že nebol to dobrý nápad, oveľa menej sa medzi sebou rozprávajú, pretože oveľa viacej času trávili na tých telefónoch, čo bolo teda neprekvapivé, a vrátili sa k tej pôvodnej norme. A obávam sa práve toho, že keby sme mali celoplošný zákaz telefónov, tak takéto nuancy a detaily a veci by sme si medzi sebou nevydiskutovali, pretože by tam nebol možno ten tlak. Možno na tejto škole by to aj tak mali tak vydiskutované, ale na mnohých slovenských školách žiaľ by toto sa nedialo. A veľmi dobre pán Fitko podotkol, že aj rodičia do toho majú čo hovoriť. Keby som trošku teraz predbehol, ja tu mám tých jednotlivých aktérov pri nastavení. My teraz vlastne rozoberáme to, čo ja som mal na konci prezentácie, ale ďakujem, že sme to prebrali teraz. Tak rodičia sú jeden z tých veľmi dôležitých aktérov, ktorí do toho nejakým spôsobom zapadajú. A pre mňa nielen teda vedenie školy alebo odborní pracovníci alebo nejaké ministerstvo školstva a nejakí takíto úradníci ako ja a kolegovia, ktorí budú v tej pracovnej skupine, by mali do toho hovoriť, ale mali by do toho hovoriť práve aj rodičia, aj tí učitelia a hlavne tie deti samotné. Lebo oni budú nejakým spôsobom v tých pravidlách žiť a fungovať a zároveň z veľa výskumov, ktoré existujú, nám vychádza, že my máme jedny z najnešťastnejších detí v školách, čo sa týka vôbec celého sveta, respektíve tento výskum, na ktorý ja myslím, tak je z OECD, ale v zásade sa to dá takmer generalizovať na celý svet. Takže o to viacej si pri zavádzaní nejakých takýchto noriem myslím, že je dôležité dávať pozor na to, aby sme dobre mienený nápad, ktorý má tým deťom pomôcť, tak aby sme vlastne ním ešte viacej nepoškodili tú situáciu. Rodičovský a školský prístup nemá byť diametrálne odlišný. Preto si myslím, že je dôležité, aby v tej debate boli práve aj tí rodičia, aby boli zahrnutí do tej debaty. A ak sa vrátim ešte raz k tejto škole z toho môjho príkladu, tak presne tam pri tom nastavovaní tých pravidel alebo pri tej normotvorbe bola zahrnutá nielen tá žiacka školská rada, ale aj rodičovská školská rada. A naozaj si myslím, že takto by to malo byť, aby tí rodičia vedeli, že aké normy sú v tej škole, aby tá škola vedela, ako to funguje v tých rodinách, aby sa tie normy, pokiaľ je to možné, nelíšili nejakým spôsobom radikálne. Pretože viete, ako to býva pri výchove, keď sú dvaja rodičia rozvedení a nevedia sa dohodnúť na jednotnom výchovnom postupe, tak to dieťa z toho má potom guláš. A to isté platí aj pre to, keď škola nie je dohodnutá s rodičmi na tej výchove. Pretože tá výchovná funkcia školy je veľmi dôležitá a častokrát sa zanedbáva, častokrát sa na ňu zabúda popri tej vzdelávacej funkcii. Ja teraz teda nechcem sa dotknúť nikoho z vás, ktorí pochopil som, že je tu viacero učiteľov, ale myslím si, že tá výchovná funkcia školy má takmer rovnakú, ak nie úplne rovnakú dôležitosť ako tá vzdelávacia funkcia a rovnako tak aj tá sociálna funkcia v zmysle toho, že sa snažíme nejakým spôsobom vychovať alebo vytvoriť z tých detí členov spoločnosti, nielen im odovzdať nejaké vzdelanie. No, trošku sme preskočili dopredu cez pár slajdov, tak ja si dovolím trochu sa vrátiť ešte k tým 4 premenným, ale to je posledná taká ťažká teoretická vec, potom už to môžeme naozaj tak viacej do detailov rozoberať tie pravidlá. Ale teda chcel by som ešte toto prejsť, pretože to považujem za jednu z najdôležitejších vecí v rámci tejto nejakej mojej, nie že prezentácie, ale tých konceptov, o ktorých rozprávame. A pre mňa to, že či tie digitálne technológie budú mať pozitívny alebo negatívny dopad na to dieťa,
tak sa dá veľmi pekne matematicky vyjadriť. A vlastne to, že či ten výsledok za tým rovná sa bude pozitívny, negatívny alebo neutrálny, tak určujú tieto 4 premenné, ktoré máme tuto zobrazené. A teda jednou z nich je už spomínaný čas, ktorý sme hovorili. Druhou je obsah, ktorý cez tie obrazovky deti konzumujú, kontext, v ktorom sa to odohráva a individuálne charakteristiky dieťaťa. A ja teraz zase využijem to, že ste aktívni a že sa zapájate do tejto diskusie a budem sa vás teda pýtať a namodelujem nejakú situáciu a poviete mi, že či si myslíte, že je to problém, ak sa takto používajú technológie, alebo nie je problém. Čiže píšte tie odpovede v zmysle, že áno, je to problém, nie je to problém. Predstavme si také typické, neviem, 10-ročné, 10, 11, 12-ročné dieťa, 11-ročné, aby som to nekomplikoval, 11-ročné dieťa, ktoré strávi hodinu pred obrazovkou, trebárs, tam už môžeme povedať, že smartfón, alebo hodinu pred tabletom. Bude to problém, alebo nebude to problém? Nie, čítam odpovede nie. Tuto čítam otázku, aký je obsah, záleží od obsahu, nie, nebude to problém. Dobre, bol to trošku chyták na vás. Ja neviem povedať, či áno alebo nie, kým nepoznám ten obsah. Tak ja tam doplním teraz ten obsah. Poviem vám, že bude pozerať vzdelávacie video. Bude to problém alebo nebude to problém? Nie. Nie, nebude. Dobre, zatiaľ samé reakcie nie. Pre koho je určené? Podľa toho, v akom čase. Ďakujem pani Vaňkovej. Zase ospravedlňujem sa, to bol druhý chyták. Záleží od kontextu. V akom čase. Ak teraz doplním ten čas, že bude to o 4:00 po obede, tak to asi nebude problém. Ale ak by som doplnil ten čas, že to bude o 4:00 ráno, tak pravdepodobne to problém bude. Na tom sa asi zhodneme všetci, že to nočné používanie, aj keby to bolo najlepšie vzdelávacie video na svete, tak o 4:00 ráno ho pozerať asi není úplne ideálne. Ale potom tam ešte musíme doplniť tú 4. premenu a to je tá individuálna charakteristika dieťaťa. A teda znova do toho príkladu s tým hodina vzdelávacieho videa o 4:00 ráno, tak ak je to video, ktoré sa týka možno skúšky, ktoré to dieťa má o 7:00 a je to už nejaké dospelejšie dieťa, treba také, ktoré študuje na vysokej škole a nutne si ešte niečo potrebuje doštudovať, tak možno to problém nemusí byť ani v tomto prípade. Ale to už zase záleží, to je tá individuálna charakteristika toho dieťaťa. Skúsim ten príklad namodelovať teraz opačne. A to je, že zase 10-ročné dieťa a teraz dáme ten čas, že 5 minút. A ten obsah tam dám nejaký problematický, napríklad, ja neviem, keď už som spomínal tu, nie je vojna na Ukrajine, to je už taký starší pojem, ale napríklad izraelsko-palestínsky konflikt, to je taká aktuálna téma, 5 minút z tohoto konfliktu, nejaké, ja neviem, mediálne informácie a tak ďalej. Bude to problém, alebo nebude to problém pre to dieťa? Bude, môže byť, áno. Nemusí vedieť spracovať obsah. Dobre, tak ja to zase doplním. Zase to veľmi záleží od toho kontextu. Ak je tým kontextom to, že mu to ukáže spolužiak v škole cez prestávku, ako nejakú senzáciu, tak jasné, že to dieťa s tým môže mať problém. A dokonca, ak by teda tá individuálna charakteristika toho dieťaťa bola, že je napríklad citlivejšie, tak vtedy by to mohol byť problém. Naopak, ak sa to udeje po tom, čo to dieťa zachytilo takúto informáciu doma, rodičia pozerajú správy, niečo také ide v správach a začnete sa o tom prirodzene rozprávať a dieťa sa o tú tému zaujíma a je to pod kontrolou toho rodiča a v rámci vysvetlenia toho rodiča samotného, tak tých 5 minút toho negatívneho obsahu nemusí byť problém. Ak to dieťa není citlivé, alebo ak to dieťa nemá nejakú traumu, ktorá mu spôsobuje niečo podobné, ak nie je práve v nejakej situácii, kde by naozaj mohlo byť z toho rozrušené a podobne, alebo ak sa ho to nedotýka priamo nejako osobne. Takže ja prečo používam tieto konkrétne príklady, lebo častokrát mám tú skúsenosť, že keď dávam nejaké vyjadrenia, či už pre médiá, alebo
alebo aj na takýchto diskusiách, tak je ťažké niekedy pochopiť ten kontext alebo pochopiť, čo ten kontext presne znamená. A pritom ten kontext samotný a tie individuálne charakteristiky dieťaťa sú v tomto prípade extrémne dôležité, aby sme vedeli povedať, že či to bude problém alebo nebude problém. Ten kontext, ja tam mám síce vypísané, že priestorový a časový, ale ten kontext môže byť aj situačný. Zase to je taký mix tých priestorových alebo časových, čiže to neviem úplne dobre rozdefinovať alebo rozkategorizovať, ale to nie je úplne až tak podstatné. A ja si teda dovolím zase ešte trochu teoretizovať a vlastne tá regulácia a mediácia digitálnych technológií pozná dva také prístupy. A ešte teda, kým sa vrhnem na to, že aké sú tie prístupy, tak tým mediátorom sa nemyslí mediátor, ako keď sa mediujú súdne spory, ale myslí sa tým, že ten rodič alebo učiteľ je prostredník medzi tým dieťaťom a tými digitálnymi technológiami, nejakým spôsobom sprostredkovateľ, ktorý umožňuje tomu dieťaťu používať tie technológie alebo naopak mu zabraňuje v ich používaní. Preto to slovo mediácia. A teda tie dva prístupy sa nazývajú, že aktívna a reštriktívna mediácia. A nejdem vám pokladať znovu túto otázku, že aké pravidlá máte vy, lebo už sme sa jej pred chvíľočkou venovali, ale možno skúsim porozprávať o tej aktívnej mediácii. To je súbor techník, ktoré najprv začali ako diskusia rodiča s dieťaťom o obsahu. Začalo to pôvodne v nejakých 70. rokoch, alebo začalo sa tomu výskumne venovať aj v 70. rokoch, keď teda tá diskusia prebiehala najmä o televízii. A neskôr táto diskusia bola rozšírená nielen teda na diskusiu, ale aj celú komunikáciu o médiách ako takú. A samozrejme s nástupom tých nových technológií, tak to bolo rozšírené od tej televízie aj k tým novým technológiám. A v zásade všetky tie témy, ktoré sa tam riešili, sa rozšírili dokonca aj o nejakú participáciu pri používaní digitálnych technológií, o nejaké vysvetľovanie, pomáhaniu dieťaťu s digitálnymi technológiami. A v podstate pri tej aktívnej mediácii častokrát ten rodič, učiteľ vystupuje ako taký pozitívny model, kde naozaj sa pomáha tomu dieťaťu, ukazuje, že ako má s tými technológiami pracovať, vysvetľuje veci a tak ďalej. A teraz keby som sa vás opýtal, že kto z vás používa techniky z tejto aktívnej mediácie a naopak, že kto z vás používa z tej reštriktívnej mediácie, tak ako môžeme to urobiť, kľudne povedzte, že či používate tú aktívnu mediáciu. Myslím si, že môj odhad je, že takmer každá ruka by sa dvihla. Aj v našom výskume sa nám to ukazuje, že všetci rodičia väčšinou píšu, že používajú veľa aktívnej mediácie a že teda sa snažia vysvetľovať a tak ďalej. A potom sú aj iné štúdie od kolegov, ktoré to nezisťovali len od rodičov, ale aj od tých detí samotných. A u tých detí tie odpovede sú trošku iné. Oni teda hovoria skorej, že rodičia až tak veľmi tú aktívnu mediáciu nepoužívajú, že naopak používajú viacej tej reštriktívnej mediácie. A potom je to zaujímavé konfrontovať medzi sebou. Ale teraz nejde o to nejakým spôsobom rozsúdiť, že či majú pravdu rodičia alebo deti, ale skôr hľadať nejakú rovnováhu v tom, alebo hľadať to, že čo v tej aktívnej mediácii funguje a naopak, čo funguje v tej reštriktívnej mediácii a kedy je tá reštriktívna mediácia na mieste. A teda reštriktívna mediácia je zase súbor pravidiel, ktoré hovoria o nejakých regulatívnych normách. Ja tam mám v zátvorke pridané, že ich konzistentnosť a nekonzistentnosť. O tej konzistentnosti sme sa už bavili, keď sme sa bavili o tom, že či by mali mať podobné pravidlá školy a rodičia, či by mali byť navzájom medzi sebou informovaní. Takže pre mňa, čím dlhšie sa s touto témou zaoberám, tým viacej si myslím, že nie je až tak dôležité mať dohodnuté tie najlepšie a najdokonalejšie pravidlá. A to je treba aj, čo sa týka tej témy hľadania toho, či zakázať alebo nezakázať mobily v školách, ale skôr na to, aby sme mali nejaký konsenzus na tom ich dodržiavaní alebo fungovaní s tými pravidlami. Že aj horšie fungujúce pravidlá môžu fungovať paradoxne, alebo že horšie nastavené pravidlá môžu fungovať paradoxne lepšie, ak je na nich väčšia zhoda, či už v spoločnosti, alebo keď sa bavíme o škole, tak jednotlivých aktérov, ktorí v rámci toho ekosystému školy musia spolu žiť a fungovať v jednom priestore.
A do tohoto balíku reštriktívnej mediácie patrí aj tá technická reštrikcia, tie monitorovacie a filtrovacie praktiky. Tam mám poznámku, že nie sú veľmi efektívne. Ja by som sa tu chcel pozastaviť presne pri tom, či už tom Family Linku alebo pri rôznych iných technických nástrojoch toho, ako obmedziť prístup k tým digitálnym technológiám. Moji rodičia, keď si predstavím pred 20 rokmi, tak používali to najjednoduchšie technické obmedzenie, že zobrali zdrojový kábel od počítaču a bolo vybavené. Oni tieto technické reštrikcie fungujú do istého veku relatívne dobre. Povedzme, že sa to láme niekde na začiatku tej puberty a potom u tých tínedžerov už to býva väčšinou veľký problém. A je to práve preto, že ako keby odoberajú dieťaťu tú autonómiu v tom, aby samé bolo schopné nejako nájsť to riešenie, ktoré je vhodné pre jeho život. Zároveň si myslia mnohé deti, že to je zasahovanie do toho ich súkromia alebo fungovania, najmä keď je to teda o tom, že ten rodič má plnú kontrolu nad tými ich digitálnymi zariadeniami, tak to ide veľmi na úkor tej autonómii tých detí. Preto, keď sa bavíme o tej reštriktívnej mediácii, tak je tam tá poznámka, že tieto praktiky sú častejšie a efektívnejšie u mladších detí, u tých starších detí je to väčší problém. Teraz tu mám v čete otázku, že ako je to podľa veku, koľko času by mali na digitálnych technológiách stráviť deti do 5 rokov a koľko napríklad 8-ročné. Ako som zistila, som reštriktívna mediátorka, moje deti 6 až 8 sa mi zdajú stále malé. Jedno musím určite doplniť, jednu informáciu, ešte kým zodpoviem túto otázku. Každý z nás je do istej miery aj aktívny, aj reštriktívny mediátor. Ono to nie je, keď si to predstavíte na nejakej úsečke, nie je to tak, že na jednej strane je aktívna mediácia, na druhej reštriktívna mediácia, ale naopak sú to dve úsečky, ktoré idú paralelne vedľa seba, ktoré majú, na jednej strane máte nízku aktívnu a nízku reštriktívnu mediáciu a na druhej strane vysokú aktívnu a vysokú reštriktívnu mediáciu. A vy môžete mať kombináciu rôznych vecí, že vysokú aktívnu mediáciu a nízku reštriktívnu mediáciu, alebo strednú reštriktívnu mediáciu, alebo vysokú reštriktívnu mediáciu. A to vám vytvára rôzne kombinácie tých pravidiel. A u tých v zásade, keby som ja mal namodelovať to, čo je ideálne, tak ideálne je mať stále, snažiť sa mať čo najviac tej aktívnej mediácie, respektíve u tých najmenších detí asi až tak veľa nie, možno niekde v tom strede, pretože nie všetko tomu najmenšiemu dieťaťu sa dá vysvetľovať, že aha, teraz sa musíš vedieť stotožniť s tým pravidlom a pochopiť jeho zmysel. To malé 2-, 3-, 4-ročné dieťa to asi tak ľahko nepochopí. A niekedy aj oni vedia prekvapiť. Teraz myslím na svojho 2,5-ročného synovca. A naopak tá reštriktívna mediácia, že čím máme staršie dieťa, tak tým by mala postupne takto akože klesať až pri tých tínedžeroch by sa mala dostávať k tým minimálnym hraniciam, aby boli pripravení na to, že keď sa prehúpnú do toho dospelého sveta, budú rozhodovať sami o sebe, aby si vedeli tie pravidlá nastavovať sami. Ako sa dá dieťa naučiť autonómnemu rozhodovaniu, aby sme sa vyhli nekonečnému vysvetľovaniu? No, toto je práve to, že ono to nie je ľahké naučiť sa tomu autonómnemu rozhodovaniu. Pre mňa je to o tom, že si dovolím aj tie chyby, že si dovolím nejakým spôsobom aj sa pomýliť, aj spadnúť do niečoho, že sa niečo nepodarí, budeme sa musieť vrátiť k tomu tej prísnejšej regulácie a tak ďalej. Ale obávam sa, že vás možno nepoteším tou odpoveďou, ale to nekonečné vysvetľovanie je súčasť toho procesu a je súčasť vlastne toho vyučovania, toho procesu, toho osvojovania si tých pravidel, porozumeniu tých pravidiel. Čiže práve, a keď som na začiatku tohoto nášho dnešného stretnutia hovoril o tom, že koľko času trávime pred tými obrazovkami. Predstavte si, že ten čas, ktorý sme povedali, ktorý bol v tom rozpätí od 3 do 10 hodín, tak keby sme to spriemerovali, tak je to nejakých 6, 7, 8 hodín denne, čo je 1/4 až 1/3 nášho dňa, takmer každého dňa. A to je obrovské množstvo času, ale obrovské množstvo času v tom význame, že keď toľkoto času trávime pri tých obrazovkách, tak by sme asi mali zvážiť aj to, že koľko času venujeme tej
reflexii toho, ako ten čas trávime, ako máme nastavené tie pravidlá. Čiže ak si to predstavujete tak, že budeme túto diskusiu alebo budete túto diskusiu viesť s vašimi deťmi raz za rok na hodinu a tým máte vybavené a bude to dobre fungovať, tak to úplne asi nebude dobre fungovať, respektíve, že asi to je trochu málo, aj vzhľadom k tomu, koľko času trávia pred tými obrazovkami. V zásade asi každý z vás, ak má teda školopovinné deti, tak sa tých detí pýta, neviem, či každý deň, ale pravdepodobne asi každý deň, že ako bolo v škole. A to preto, že do tej školy chodia každý deň, trávia tam veľa času. A rovnako ale trávia veľa času za tými obrazovkami a tým pádom si myslím, že tá reflexia toho času za tými obrazovkami by mala vyzerať veľmi podobne ako reflexia toho času v škole. Že podľa mňa každý deň by sme sa pár minút mali venovať tomu, čo to dieťa robí za tými obrazovkami, alebo to nemusí byť každý deň, ale raz za týždeň, možno trochu dlhšie, alebo raz za mesiac, ale určite nie menej často ako raz za mesiac. Neviem, či som na tú otázku dobre zodpovedal, to je také moje nejaké osobné filozofické stanovisko, ktoré v tomto zastávam, ale teda je zakotvené možno v nejakej praxi alebo v nejakých diskusiách, či už s tými deťmi alebo s rodičmi. Idem si dočítať tie ďalšie komentáre, lebo som sa snažil to nečítať, kým odpovedám na otázku. Pani Vidová píše, že ste unavená z toho vysvetľovania. Ja tomu rozumiem. Všetci, každý z nás je z toho unavený. Aj tie deti sú z toho unavené, ale je to súčasť našej nejakej kultúry. Ale keď na to rezignujeme, tak buď tie technológie deti prevalcujú, alebo naopak ich budú mať, že sú dva extrémy tej výchovy, ktorým ja sa snažím vyhnúť. Jeden ten extrém je, že je všetko povolené a vlastne že je jedno, čo robíme a tam to má negatívne dopady. A rovnako tak aj ten druhý extrém, že všetko je zakázané a vlastne k ničomu sa nepustíme alebo k ničomu tie deti nepustíme. Čiže pokiaľ by tam nebolo toho veľa vysvetľovania stále dokola, tak práve hrozí to, že sklznete do jedného z týchto extrémov. Ani jeden nie je úplne zdravý. Ešte tam bola taká tá otázka, že ako tie jednotlivé vekové kategórie. Tuto čítam v komentári od pani Maďarovej, že až tak, že 1 až 2 ročné dieťa sa nenaje bez toho, aby nemalo pred sebou mobil. Ja s tým úplne súhlasím. Väčšina tých štúdií, alebo na tomto je veľká zhoda vo výskumných štúdiách, do 2 rokov alebo 2,5-3 rokov to používanie tých digitálnych technológií by malo byť minimálne, až takmer žiadne. Jedinú výnimku, ktorá moja kolegyňa v knižke, ktorú budem na konci odporúčať, dáva, tak je pre online rozhovor s niekým, ale teda treba komunikácia so starými rodičmi, ale inak odporúča v takejto vekovej kategórii ten čas, aby sa hranične blížil k nule. Čo neznamená, že keď ten rodič potrebuje niečo vybaviť, urobiť, tak nemôže raz za čas to dieťa posadiť k tomu času, ale musí si byť vedomý toho, že si vlastne kupuje svoj čas na úkor času toho dieťaťa. A je veľký rozdiel, keď sa pozerajú na tú trebárs rozprávku spoločne a ten rodič mu vysvetľuje, pýta sa ho, baví sa s ním a tak ďalej. A je druhá vec, keď sa to používa ako prostriedok na upokojenie. Lebo tým vlastne už od malička tomu dieťaťu dávame nejaký nezdravý návyk. V prvom rade ja si myslím, že používanie digitálnych technológií pri jedení by vôbec nemalo byť ani u nás dospelých, ani u tých starších detí, pretože sa treba sústrediť či už na to jedlo, alebo na nejakú sociálnu interakciu v rámci tej rodiny. Takže ja s týmto súhlasím, že u tých menších detí by to malo byť čo najmenej. U tých detí, ktoré sú v škôlke, tak tam v nejakej rozumnej malej miere áno, ale ako vravím, že záleží, že je veľký rozdiel, či 20 minút pozerá dieťa rozprávku samo, alebo 20 minút pozerá rozprávku s tým, že ten rodič sedí pri ňom, že ten rodič sa ho pýta, čo v tej rozprávke vidí, čo tam zažíva, že ten rodič naozaj má vybranú rozprávku, ktorá nie je s nejakým rýchlym strihom. Veľa tých moderných rozprávok, žiaľ, ja teraz nechcem znieť ako nejaký konzervatívny tradicionalista, ale naozaj tie staré rozprávky typu Maťko a Kupko boli podložené aj nejakým psychologickým výskumom, kde teda častokrát sa tie scény opakovali, ten strih bol pomalý, tie repliky išli do kolečka, aby tie deti mali možnosť si opakovať to, čo tam tie postavy hovoria.
pretože tak si tie deti vtedy osvojujú tú slovnú zásobu a nejaké to fungovanie. Čiže ani toto nie je úplne jedno, že aký ten obsah tam je. A komentár pána Fitka. Kontrola nad obsahom, ktorý deti konzumujú z internetu, nemá byť občasná, ale trvalá. Rodič by mal vedieť, aký obsah to dieťa konzumuje a do istého veku by mal ten obsah aj aktívne kontrolovať, ale od istého veku podľa mňa by tá kontrola mala ustupovať. A prečo si to myslím? Je to najmä preto, že ak nechceme z toho dieťaťa vychovať, teraz je to taký moderný pojem, že snehová vločka, určite si to už počuli, že dnešné deti sú ako snehové vločky, že príde prvý nejaký nápor a hneď sa roztopia, hneď nevedia, ako majú fungovať, tak presne, ak z nich nechceme vychovať takéto snehové vločky, tak občas ich musíme vystaviť aj nejakému riziku, respektíve občas ich musíme, tak povediať, vypustiť aj do tej voľnej prírody, aby aj sami sa naučili nejakým spôsobom reagovať aj na tie nepríjemné situácie. Ja si myslím, že poviem jeden z mojich obľúbených príkladov, to mám aj v tej prezentácii, že je x tém, ktoré my nechceme ako spoločnosť možno riešiť. Možno taká jedna z tých pálčivejších tém je, hlavne teda u nás na Slovensku konzervatívnom, je téma pornografie. Ja, keď robím prevencie na školách, tak schválne vždy, keď ma zavolá nejaká školská psychologička alebo niekto do tej školy, tak sa ma pýtajú buď, že chcú riešiť tému videohier alebo sociálnych sietí a ja im hovorím vždy, že ale viete, že tam je ďalšia téma, ktorá na vás hneď vyskočí popri tomto a to je téma pornografie. A mnohí z nich odmietajú vôbec tú tému nejakým spôsobom pomenovať, hovoria, že ich sa to netýka a tak ďalej. Ale vo finále na to narazia a musia tú tému riešiť. A čo tým chcem povedať je, že pre mňa nie je problém, keď to dieťa nejakým spôsobom sa dostane aj k nevhodnému obsahu. Problém je to, že keď ten obsah nie je nejakým spôsobom reflektovaný, respektíve keď je tomu obsahu to dieťa nechané na pospas. Lebo to, že napríklad my túto tému pornografie ako spoločnosť nechceme riešiť alebo tie sexuálne témy reflektovať, znamená to, že to dieťa sa učí z internetu, pretože škola to neriešila, sa bojí, čo povedia rodičia to neriešia, lebo neviem, možno sa hanbia, možno si povedia, že to dieťa je ešte príliš malé na takéto témy a vo finále to dieťa sa učí z internetu, učí sa samé a vlastne žiaden dospelý človek mu nepovie, že tá pornografia je hlúposť a že takto naozajstné sexuálne vzťahy nefungujú a podobne. Čiže čo tým chcem povedať je, že nie je problém, ak dieťa uvidí nejaký takýto obsah na internete, ak uvidí nejakú nahú fotku alebo niečo. Problém je, keď nemá dôveru v toho rodiča, že môže za ním prísť povedať mu, že toto ma rozrušilo, toto je potenciálny problém, respektíve nemá to nejako vysvetlené dopredu. Takže ja si myslím, že to občasné vystavenie tomu negatívnemu obsahu je v poriadku. Samozrejme, že nie u tých najmenších detí alebo nie bez nejakej diskusie o tom, ale naozaj je na mieste. Dobre, skúsim sa vrátiť možno k tej prezentácii, ale ak máte otázky, kľudne sem s nimi. Tá prezentácia je naozaj len taká pomôcka, aby sme si tú diskusiu nejakým spôsobom rozbehli. V zásade podľa mňa neexistuje nejaký univerzálny set pravidiel, vždy je to mix tej aktívnej a reštriktívnej mediácie, pričom pri tých deťoch skôr mladších, čiže ten prvý stupeň základnej školy, tí predškoláci, tak tam by malo byť viacej tej reštriktívnej mediácie. Naopak pri tých starších deťoch od 10 vyššie čoraz viacej zapájať tú aktívnu mediáciu. Tak ako som vravel, že to platí v škole, tak to platí aj v rodine. Tie pravidlá treba nastavovať spolu s tými deťmi a od začiatku ich nejakým spôsobom zapájať do toho procesu tvorby tých pravidel naozaj, lebo ono to pomáha aj tomu zvnútorneniu, keď to dieťa je zapojené a musí premýšľať nad tým, ako to pravidlo funguje a prečo má nejako fungovať, tak si ho oveľa viacej znútorní, ako keď mu ho len rodič autoritatívne povie. Druhý taký princíp je pravidelná nejaká reevaluácia alebo pravidelná návšteva znovu tých pravidel, že riešime tú tému nielen raz za rok, alebo pol roka. Toto inak mám napísané kvôli tomu, že v niektorých tých konzervatívnejších prostrediach aj tá predstava toho, že raz za pol roka riešime pravidlá, je niekomu nepríjemná, ale ja si naozaj myslím, že by to malo byť oveľa častejšie. A takisto aj tá diskusia o tých digitálnych technológiách, že my teraz tu máme spolu 1,5 hodiny, ale ak teda vás môžem povzbudiť do niečoho, tak
aby ste neostali s tým spokojní, že teraz sme mali 1,5 hodiny a bude to vybavené na ďalšieho pol roka, ale aby ste naozaj s tou témou pracovali aj ďalej. A potom je dôležité nejakým spôsobom sa pozrieť na to nielen, čo je v tom školskom poriadku alebo v nejakej tej rodinnej dohode alebo v tých rodinných pravidlách, ale naozaj sa zamýšľali aj nad tým, že ktoré veci sa dejú tak nejako mimovoľne v rámci nejakých nepísaných pravidiel, ako vyzerá tá aplikácia v praxi, či už učiteľmi alebo rodičmi. A teda ja mám pár takých postrehov, že čo pomáha pri tom nastavovaní tých pravidel. A v prvom rade zahrnúť do debaty všetkých tých stakeholderov, to sú tie jednotlivé kategórie ľudí, ktoré sme si tu vymenovali. A pre mňa výrazne pomáha, a to je všeobecný taký preventistický princíp, nestrašiť, čiže nielen baviť sa o tých negatívach digitálnych technológií, ale naozaj o tých benefitoch. Ja to poviem konkrétne, že keby som sa vrátil úplne na začiatok, tak tu máme tie rizika digitálnych technológií. A keď mám viacej času alebo v niektorých iných prednáškach, tak mávam tam ďalej potom benefity digitálnych technológií a podľa toho, akému publiku prednášam, tak začínam buď s tými rizikami alebo s tými benefitmi. A ak sa pozrieme, alebo ak teda chcete počuť tu, že kedy je to ako, tak pokiaľ prednášam dospelým ľuďom, pokiaľ prednášam rodičom, učiteľom, tak začínam s tými rizikami, začínam s tými negatívnymi, tou negatívnou stránkou, aby som najprv rozptýlil tie obavy alebo správne pomenoval tie obavy a až potom idem k tým benefitom. Keď začínam s mladými ľuďmi, keď začínam s tými žiakmi v školách, tak vždy začínam s tými benefitmi, aby som ich nejakým spôsobom presvedčil o tom, že rozumiem tým digitálnym technológiám, používam ich, že žijem v tom ich svete aj ja a až potom sa dostávam k tým rizikám, aby si nemysleli hneď od začiatku, že som ich prišiel nejako strašiť. A vždy sa vyhýbam k tomu, aby som ich vlastne strašil, ale naozaj sa to snažím pomenovať nejako v takých tých pojmoch, ktoré sú podložené na základe nejakých dát a podobne. To je ďalší, potom na to nadväzuje aj ten ďalší princíp a to je to, že neprichádzam s nejakými múdrosťami. Aj to som sa pokúšam sa aj pri tejto našej debate, že ja síce mám nejakú expertízu alebo venujem sa tej téme nejaký čas, ale ja ju mám práve len vďaka tomu, že veľa tých detí sa snažím počúvať, aj veľa vás sa snažím počúvať a získavať. Čiže znovu vás k tomu vyzvem kľudne, keď vám čokoľvek k tomuto napadá, tak píšte, hovorte. Rútime sa do digitálnej epochy a máme za úlohu na to naše deti pripraviť. S evolúciou nebojujme, ale ju využijeme v prospech nasledujúcich generácií. S týmto výrokom sa veľmi viem stotožniť. Takže dobre. Ešte teda dopoviem tie posledné veci, ktoré mám v tej prezentácii a potom už naozaj si môžeme dať takú otvorenejšiu diskusiu. Čo chcem povedať, že čo si myslím, že je jeden z tých princípov, že prečo tie deti pripravovať na to, aby tie pravidlá si same nastavovali. Tie pravidlá, ktoré im nastavíme my ako dospelí, či už ako rodičia alebo učitelia, tak oni vydržia iba nejaký čas. Samozrejme aj my dospelí sa musíme správať podľa nejakých pravidiel, podľa nejakých zákonov spoločnosti, ale myslím si, že vo vzťahu k tým digitálnym technológiám je extrémne dôležité, aby sme viedli tie deti k tomu, nech rozmýšľajú a nastavujú si vlastné pravidlá, aby rozmýšľali nad zmyslom tých pravidiel, pretože my, keď budeme to dieťa, a to častokrát pri tej téme závislosti sa s týmto stretávam, častokrát, keď to dieťa príliš chránime, tak sa môže stať, že potom bude mať tých 18 rokov, alebo akúkoľvek hranicu dospelosti si určíme. A to dieťa, ktoré bolo vlastne príliš chránené pred tými digitálnymi technológiami, tak zrazu potom príde do toho sveta tak nepripravené, že tie digitálne technológie ho prevalcujú. Že tie digitálne technológie ho prevalcujú a vlastne ono spadne do tej závislosti nie preto, že my by sme ho málo chránili, ale naopak práve preto, že sme ho až príliš chránili a ono sa nevie s tými technológiami vysporiadať. A v neposlednom rade je tam tá dôvera, alebo je jeden z tých princípov je dôvera, že ja sa snažím
nie im tie pravidlá vysvetľovať ako nejaký nadriadený, alebo aj my by sme sa mali snažiť nie vystupovať v tej roli nadradeného alebo toho, kto má ten rozum, alebo kto tomu lepšie rozumie, ale naozaj dostávať sa do tej role toho partnera. Preto dieťa, aby rozumelo vlastne tomu, že prečo tie pravidlá potrebuje, na čo ich v tom živote má. Dobre, ja sa ospravedlňujem, ak som tú prezentáciu prešiel tak trocha chaoticky, ale snažil som sa reagovať najmä na tie vaše otázky. Ešte kým dáme taký priestor na tú úplne voľnú diskusiu, tak ja si dovolím vám ukázať tento slajd a Matúša poprosím, keby si mohol hodiť do chatu aj link na tú prezentáciu, aby som si bol istý, že tá prezentácia sa k nám dostane. Tieto materiály, ktoré tu máte, tak oni sú na konci tej prezentácie. Vy dostanete link na tú prezentáciu, viete sa k ním dostať a vlastne, že každá z týchto vecí je klikateľná a viete sa dostať či už k odkazom na jednotlivé články. Dneska sme, ďakujem pekne, dneska sme, ten link je v čete. Dneska sme teda tú tému závislosti nerozoberali, ja som ju schválne tak trošku preskočil, pretože tým by sme vedeli zabiť naozaj aj 2 hodiny, nielen 1,5 hodiny a nedostali by sme sa k tým ostatným témam, ale sú tam k tomu 2 materiály odo mňa. Potom veľmi silno odporúčam knižku od mojej kolegyne Mišky Šlusarev, docentky z Filozofickej fakulty Univerzity Karlovej. Keď tú knižku písala, tak ja som jej hovoril, že Miška, že ak budeš mať v názve hry, síte a porno, ak tam budeš mať to porno, tak na Slovensku si ju nikto nekúpi, lebo všetci sa budú toho báť. Nepomohlo, ten názov nechala aj tak taký, aký je, ale podľa mňa to je najlepšia publikácia na našom knižnom trhu československom k téme tejto digitálnej dohody. Naozaj všetky tie témy, ktoré tam sú vymenované a o ktorých sme sa dnes bavili a mnohé ďalšie, tak ich tam vysvetľuje veľmi jazykom prístupným laikom. Naozaj od tých najmenších detí tam vysvetľuje, ako im tie témy podávať, ako s nimi pracovať. A fakt, že nič lepšie na našom trhu nie je. Naopak je veľa publikácií, ktoré naozaj veľmi, veľmi strašia, ktoré sú plné rôznych neodborných vyjadrení a takého toho možno nepochopenia niektorých tém. Mnohé z nich vychádzajú z knižky od Manfreda Špicera Digitálne demence, na ktorej sa dá veľa vyčítať, najmä takéto účelové vyberanie faktov, ktoré sa hodia pánovi profesorovi do tej jeho teórie, ktorú si vymyslel. Ja veľmi nemám rád knižku Krotiteľov displejov a tá druhá Klub nerozbitných detí, pretože tá ide presne v tomto duchu strašenia. Ale naopak teda veľmi odporúčam túto knižku od Michaely Šlusarev a takisto podobne knižku od pani Gránskej Spojený navždy. A potom je tu viacero nejakých podcastov a materiálov. Moja taká hlavná téma, alebo jedna z mojich hlavných tém sú videohry, preto je tu aj viacero odkazov na tie videoherné články alebo články o videohrách. Ale teda s tým vás nebudem teraz zaťažovať a ešte sa teda vrátim alebo otvorím tú diskusiu, máme ešte nejaký čas. Ja mám čas aj neskôr, aj keby sme teda trochu natiahli tých 90 minút, ale kľudne poďte s akýmikoľvek vašimi nejakými otázkami, lebo mám pocit, že som to tak veľmi z rýchlika prešiel, tak aby ste mali naozaj priestor sa opýtať čokoľvek, čo potrebujete. Ak teda zatiaľ nevidím žiadne otázky, možno ich ešte píšete. Super, táto otázka je veľmi dobrá. Ja mám tie kategórie teda rozdelené veľmi podobne ako vy. Do 3 rokov by som povedal, že ten čas by mal byť hranične sa blížiaci nule. Od 3 do 6 rokov by som povedal, že nejaká maximálne pol hodinka denne.
od 6 do 10 rokov nejaká hodinka denne, možno hodina a pol, ale zase ja to hovorím veľmi teraz tak arbitrárne, ale ono záleží. Keď vonku prší a nedá sa ísť von a nedá sa športovať a nedá sa veľmi niečo robiť iné, alebo proste je to dieťa chore, tak tá 1 hodina a pol môže byť veľmi málo. A naopak, keď je vonku krásne a máme dohodnutý nejaký program, tak tam môže byť úplná nula. Takže aby ste to brali tak nie tak veľmi arbitrárne, ako to hovorím. Od 6 do 10 teda nejaká hodinka a pol a potom do tých od 10 do 15 a ďalej, tak tam už tie časy môžu byť aj vyššie. Pre mňa taký základný princíp je to, ktorý sa snažím aj vo svojom živote uplatňovať, je to, že maximálne 1/3 voľného času. 1/3 preto, že tretinu chcem mať na nejaký pohyb, na nejaký šport, na nejakú aktivitu, pretože žijeme v sedavej dobe a sa to snažím tak zámerne nabúravať. A tá druhá tretina, keď teda narátame 1/3 digitálne technológie, tam rátame televíziu a 1/3 pohyb, tak tá tretia tretina by mala byť vlastne na nejakú inú intelektuálnu aktivitu, napríklad čítanie alebo nejaké spoločenské hry alebo nejakú sociálnu aktivitu, rodinné aktivity a podobne. Či existuje guideline na to, koľko majú deti byť na deviceoch? Neexistuje. Existuje tých guidelinov, je asi náš výskumný tím pred 3 rokmi, keď sme dávali dokopy podklady k tomu nášmu výskumu, tak zhromaždil asi 50 odporúčaní od rôznych organizácií, od Americkej asociácie psychológov, pediatrov, cez nejakú kanadskú, austrálsku a tak ďalej. A oni si navzájom všetky odporujú. Alebo nie všetky, ale že veľa z nich dáva rôzne časy. Že na čom sa väčšina z nich vie zhodnúť je, že nemali by sme používať digitálne zariadenia tesne pred spaním, nemali by sme ich používať v noci a mali by sme naozaj sa snažiť si vytvárať tie nejaké zóny bez tých digitálnych technológií, časové, priestorové a tak. Ale neexistuje nejaký univerzálny guideline, práve preto, že aj my ako ľudia sme rozdielni. Aj deti samé o sebe sú rozdielne a majú rôzne potreby a rôzne fungujú. Ja som sa stretol s jedným prípadom, ktorý by každý laik vyhodnotil, že to bola žena, ktorá je závislá na videohrách, pretože ona hrávala denne 10 hodín videohry a vyzeralo by to ako jasný prípad závislosti, ale potom, keď som sa viacej dopytoval, tak som zistil, že vlastne cez tú videohru ona mala nejaké problémy s chrbtom a cez tú videohru sa vlastne dopracovala k tomu, že mala nejaký kontakt s inými ľuďmi a vlastne keď tie problémy s chrbtom zmizli, tak vymizlo aj to prehnané hranie, čiže to závislosť nebola. Ale rozsúdiť, že čo je a nie je závislosť, to je zase iná a dlhá a zložitá téma. A čo tým chcem povedať je, že naozaj treba v tomto nejakým spôsobom rozmýšľať. A keď som hovoril aj o tých tretinách toho času, tak keď máme jeden deň toho času viacej, druhý deň trocha menej, tak si to vieme nejako popreskladávať aj v rámci týždňa. Že netreba byť v tomto, nehovorím, že nebuďme prísni, buďme v tom, aby sme nejako dodržiavali tie pravidlá a spoločne, aby sme si tie pravidlá aj my spoločne, my dospelí nastavovali podobne ako tie deti, aby videli, že aj nám na tom záleží, na tom dodržiavaní pravidel aj sami pre seba, ale zároveň sa snažíme sami seba počúvať. Čo si myslím o rozdieloch digitálnych zručností detí v jednom kolektíve? Čo sa k tomu dá povedať? Hlavne to, že ako pre mňa minimálne teda v našej spoločnosti to znamená, že zlyhávame ako spoločnosť, lebo tí najslabší, lebo väčšinou sú to tí najslabší, alebo tí, ktorí sú možno z nejakého marginalizovaného prostredia alebo sociálne znevýhodneného prostredia, tí väčšinou majú slabšie tie digitálne zručnosti, že je to vec akože spoločenská skôr. Na druhej strane si myslím, že ak to tam je, napriek tomu, že tam nie sú nejaké rozdiely, tak to môže byť aj problém možno toho učenia, ale hej, vnímam to ako problém a keď sa bavíme o tom, že ako pracovať s tými digitálnymi technológiami, tak je to aj pojem, ktorý sa volá, že digitálna priepasť a vlastne tie nožnice, ktoré sa roztvárajú medzi nejakou majoritnou spoločnosťou a možno deťmi zo sociálne znevýhodnených prostredí, tak práve vďaka digitálnym technológiám sa ešte prehlbujú, pretože keď v minulosti dieťa z marginalizovaného prostredia nemalo k dispozícii stôl, pri ktorom sa mohlo učiť alebo si robiť domáce úlohy,
tak dnes to nie je len stôl, ale aj ten počítač, ktorý na tom stole stojí, aj ten tablet, cez ktorý nejaké tie digitálne vzdelávacie materiály môže používať a tak ďalej. Čiže tie nožnice sa nejako roztvárajú ďalej. Komentár od pani Rúrovej. Naša generácia nebola vychovávaná takýmto spôsobom, veľmi ťažko sa nám teda vzdeláva a vžíva do pozície súčasnej mladej generácie. Nemajú to vôbec ľahké vyznať sa množstvo informácií, čo pre vás znamená práve to kritické myslenie. Ja s vami súhlasím, že sme neboli takto vychovávaní, ani ja som takto nebol vychovávaný, ja to mám teda 32 rokov. A preto sa snažím byť možno takým mostom medzi tou mladou generáciou a možno ľuďmi, ktorí takto neboli vychovávaní, alebo sa im snažím priblížiť. Častokrát nám pomôže práve to, keď sa práve tých detí snažíme opýtať, bez toho, aby sme išli hľadať nejaké pravidlá alebo niečo, ale že snažíme sa pochopiť ten ich svet, že čo im to dáva. Ešte pred pandémiou ja som nerozumel, čo niekomu môže dávať, keď pozerá na niekoho iného, ako sa hrá videohry, keď pozerajú rôznych týchto let's playerov, youtuberov a podobne. A potom som si povedal, že tak skúsim sa pozrieť a ja skúsim sa do toho nejako vcítiť, vžiť. Tie deti vám častokrát povedia, že čo nejakým spôsobom im to dáva a prečo je to pre nich dôležité a čo to pre nich znamená, len my častokrát buď nevieme, alebo nechceme tie deti počúvať. A ono, ako vravím, že nie je to až tak dôležité mať dokonale nastavené pravidlá, ale skorej si vytvárať tú pohodu tým, že sa snažíme získať tú dôveru tých detí, že sa snažíme im porozumieť a rozprávať sa s nimi. Ako pôsobiť dlhší čas na zariadeniach na úzkostné deti? Záleží, aký obsah cez ne konzumujú. Ale všeobecne, ak máte úzkostnejšie dieťa, tak o to viacej času musíte s tým dieťaťom stráviť nejakou, či už pri reflexii tých jednotlivých aktivít alebo pri vyberaní tých aktivít, aby ste mu nedali niečo, čo ho naozaj veľmi rozruší a podobne. Či môžete využiť výsledky nášho prieskumu? Kľudne. My máme k tomu publikovaných pár štúdií, respektíve pár je v recenznom konaní, ktoré ešte nie sú publikované, ale čokoľvek. Ja zastávam tie princípy alebo ten postoj otvorenej vedy, takže za mňa čokoľvek, čo ste tu videli, počuli a dáva vám zmysel, že vám to nejakým spôsobom pomôže, či už vo vašej práci alebo v osobnom živote, kľudne to zdieľajte a použite. Za mňa nie je problém. Ak budeme s deťmi o digitálnych technológiách hovoriť a budeme pozitívne vzory, je to cesta, ako zvládnuť aj pravidla používania digitálnych technológií deťmi. Ja súhlasím, že len to rozprávanie pomôže. Vidím, že kľudne, ak sa potrebujete odpojiť, nechcem nikoho zdržovať, len dávam priestor, ak by ešte niekto mal nejaké otázky. Ak by vám napadli aj neskôr, tak ten mail na mňa funguje. Neodpisujem síce veľmi rýchlo, ale odpisujem na každý jeden mail. Zatiaľ to stíham. Či budú ešte ďalšie vzdelávania, to je asi otázka skorej na Matúša. Je to možno otázka skôr na teba, respektíve tam sa pýta pani na výsledky vašich prieskumov. Tak neviem, či možno vo Woodpuppet vy nemáte takéto ešte nejaké ďalšie aktivity, tak možno ešte k tomu skús povedať. Ja túto tému budem mať ako sériu školení pre ľudí z poradní. To viem, to máme naplánované na tento rok. Čo sa týka nejakej popularizácie výsledkov nášho výskumu, tak priorita sú tie vedecké štúdie a tá popularizácia, keď mám na to priestor, tak sa ju snažím robiť, ale v poslednej dobe mám pocit, že nemám priestor ani na tú vedu, nie to na tú popularizáciu. Takže ja sa pokúsim, ale valí sa toho tak veľa, teraz mi pribudla tá pracovná skupina, ktorá má riešiť zákaz mobilov na školách a naozaj je to postavené tak, že úplný zákaz bez rozmýšľania a diskusie, čož ma desí, tak asi budem teraz venovať energiu viac tomu ako nejakej popularizácii vedy, ale čokoľvek vyjde, ja to veľmi rád budem zdieľať a keď to vieš Matúš potom posunúť ďalej, tak za mňa nie je problém. Určite áno a môžem aj ja za hrdinou internetu povedať, že my by sme radi pokračovali v týchto školeniach na rôzne takéto nové alebo pre nás neštandardné témy. A pokiaľ to bude možné z nejakých našich rozpočtových možností, tak my to určite robiť budeme. Ale to nie vždycky je to samozrejme možné.
toto sme akoby otvorili tému tejto digitálnej rovnováhy aj preto, lebo v Hrdinoch internetu nám pribudli nové materiály, ktoré sa práve týmto zaoberajú a ktoré ja vám aj za pár minút pošlem do mailu. Takže potom pokojne môžete využiť, preštudovať, žiť priamo v rodinách a v školách. Ale teda, ako hovorím, ak budeme ďalej otvárať tieto témy a takýchto výborných vedcov a psychológov a iných aj kolegov, ktorí sa týmito zaoberajú, máme na Slovensku celkom dosť. Aj teraz predvčerom vlastne prebehla veľmi zaujímavá konferencia. Neviem, či z nej nebudú nejaké výsledky aj publikované. To možno niečo ty budeš vedieť povedať. No mali sme tu diskusiu na tému bezpečnosť detí v digitálnom priestore, kde sa teda stretla, nazvem to tak, že elita, či už výskumného alebo odborného nejakého Slovenska, ktorý sa zaoberá touto témou, takže neviem, či sú z toho nejaké výsledky. Zborník z minulého roka som dostal až teraz predvčerom, ale veľa projektov sa tam rozbehne a veľa vecí sme tam si medzi sebou prediskutovali, mimo iné aj tento zákaz na školách, mobilov na školách, na ktorý som veľmi zvedavý, ako to dopadne celé. Ale teda za seba môžem povedať, že určite kľudne ponúkam do placu tú tému videohier. To je tiež sama o sebe dlhá téma, veľká. A aj tá téma, ako nechcem tú tému pornografie veľmi akože otvárať, lebo sa desím toho, keď mi raz v telke napíšu pod moje meno, že odborník na pornografiu. Ale viem, že to je dôležitá téma a veľa ľudí ju rieši, takže kľudne aj tu, ak by bolo treba. Super, ďakujem veľmi pekne, Mišo, že si našiel na toto čas a ďakujem aj všetkým vám, ktorí ste sa zúčastnili. Ďakujem, že ste aj naposlali správy. Prosím tých, ktorí sa nestihli prihlásiť na webinár pre učiteľov, tak ešte pokojne mi pošlite mail a niečo s tým skúsime vymyslieť. A čo sa týka tejto prednášky, tak ešte vám teda za chvíľočku príde k nej mail, kde to všetko zosumarizujeme a poskytneme ďalšie materiály. Ďakujem, že tento program Hrdinov internetu podporujete a prajeme ešte pekný deň a veľa zdaru. A ďakujem aj tebe, Mišo. Tak, pekný deň všetkým a verím teda, alebo dúfam, že to bolo pre vás prínosné a ako vravím, keby náhodou, tak kľudne sa ozvite, doriešime ešte neskôr. Dovidenia.